Vyhláška číslo 32 z roku 1972 prikazuje každému vodičovi mať vo vozidle lekárničku. Dobrý deň, pán vodič. Zabrzdite to vozidlo najprv. Kde ste kúpili tú lekárničku, pán vodič? V obchode. V ktorom obchode? Na Februárke. Na Februárke? V drogerii, lebo... Drogerii. Kedy? Kedy ste to kupovali, prosím? Asi pred pol rokom. Viacerí z náhodne kontrolovaných vodičov mali neúplnú lekárničku. Iní ju mali uloženú na nedostupnom mieste. Pán vodič, prosím vás pekne, môžete mi ukázať lekárničku k vášmu vozidlu? Našli sa však aj takí, ktorí lekárničku vôbec nemali. Prečo nemáte originál lekárničku? Tak zháňal som, nemohol som zohnať. A nikde ste nezohnali? Nie. No tak, pán vodič, ono... Nejaké veci tu nám máte, ale nespĺňa to vyhlášku 32. Zastavte biele Žiguli, prešlo na červenú. Dobrý deň, prajem. Viete, prečo vás zastavili súdruhovia príslušníci? Nie. Neviete? Tak kvôli kontrole snad. Nie, vy ste prešli križovatku tu na červené svetlo. Nie, ja som už bol prosím v križovatke. Bol som už v križovatke náhodou. Tam stojí jeden súdruh príslušník v civile, ktorý dáva, poverí sem a oznamuje tu na súdruhom príslušníkom, že kto prešiel na červenú. A dostali sme odtiaľ taký signál, že ste prešli na červenú. Ja som bol prosím v križovatke. Nemôžem si pomôcť, ja som bol v križovatke. Zastavte SPTčku, prešla na červenú. Súdruh vodič, viete, prečo vás zastavili súdruhovia príslušníci? Kontrolovať vozidlo, stav vozidla, či je v poriadku. Ako cesta kontrola, či je v poriadku vozidlo a tak. Neurobili ste žiadny dopravný priestupok? Nie. Prechádzali ste tu na križovatke na červené svetlo? Nie, na zelené. Na červené svetlo tam stojí súdruh príslušník s vysielačkou a hlásil nám sem, že vaša modrá SPTčka prešla križovatku na červené svetlo. Na červené som neprešiel, lebo ja už som bol zaradený, už som bol ako prechodcov a už som nemohol zastaviť tam, tak som prešiel. Akorát padlo z červeného na rúžové a som prešiel ešte. Aha, takže urobili ste dopravný priestupok. To nemohol som v križovatke ostať stáť, lebo to by som na prechode ostal stáť. Zastavte modrú vetriesku so žeriavom, prešla na červenú. Súdruh vodič, viete, prečo vás zastavili súdruhovia príslušníci? Nie. Neviete? Ja myslím, že cestná kontrola, že bude, nie? Urobili ste dopravný priestupok. Viete aký? Nie. Prechádzali ste cez križovatku na červené svetlo. Pamätáte sa na to? Skočila mi červená, ale už som bol za tým skoro. Ale to je dopravný priestupok. Predstavte si, že by aj z toho vedľajšieho smeru na červenú zrovna bolo išlo auto. Tak to sa stáva, no to Zastavte 1203, prešla na červenú. Súdruh vodič, viete, prečo vás zastavili súdruhovia príslušníci? Neviem. Neviete? Tak viem, no ale keď som rozbehnutý a idem prikatou 40 a skočí mi akurát, keď pred prechodom rúžova, no čo mám, zastaviť? Takže vedeli ste presne, čo ste urobili. Tak som vedel, no však čo mám robiť? Zastavte bledé Žiguli, prešlo na červené svetlo.
Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Súdruh vodič, viete, prečo vás zastavili súdruhovia príslušníci? Neviem. Neviete? Neviem. Urobili ste dopravný priestupok. Kde? To nevím. Prechádzali ste na križovatke na červenú svetlo. Tam nebyla ještě červená, když jsem jel do té křižovatky. Tam stojí jeden súdruh príslušník s vysielačkou a ten nám hlási, že ste prešli na križovatku na červené svetlo. Tam ještě červená ale nebyla, když jsem tam projížděl. Nie na červené, na žlté. To je možné. Prechádzali ste križovatku na červené svetlo. To sa neprechádzal. Tam stojí jeden súdruh príslušník s vysielačkou, ktorý hlásil tejto skupine, že vaša MBčka žltá prešla. Mohol som behnúť na rúžovú, to súhlasím. Ale na červenú 100% nie. Neprechádzal som na červené svetla. A na aké ste prešli? Na zelené. Tam na tej križovatke stojí súdruh príslušník s vysielačkou a hlásil sem tejto skupine, že... Maximálne mohlo bliknúť oranžové, keď som už bol v križovatke, ale ja neviem o tom, že by som išiel na oranžovú alebo na červenú dokonca. Súdruh vodič, viete, prečo vás zastavili súdruhovia príslušníci? Tak snáď, že som tam už na oranžovú šlapal, ale už som bol na zastupčiaru, takže som nechcel skočiť na brzdu. Takže to je... Určite preto, lebo to je dopravný priestupok. No ale už som bol na stopčiari a bola žltá, naskočila, tak mám skočiť na brzdu. Monológov a dialógov bolo oveľa viac. Možno by zaplnili celú reláciu, lenže v podstate by sa opakovali. Nie zriedkavo sa stáva, že majiteľ motorového vozidla nenájde svoj automobil alebo motorku na mieste, kde ich zaparkoval. Prvým predpokladom, ako sťažiť prácu zlodejom, je dokonalé uzamknutie vozidla a zaistenie vetracích okienok. Veľkým lákadlom pre autičkárov bývajú aj cenné veci ponechané po zaparkovaní v aute. Čo odporúča vodičom, aby sa možnosť odcudzenia vozidla zmenšila, podpráporčík verejnej bezpečnosti v Bratislave Karol Eker. Vodič pred opustením motorového vozidla musí si toto zabezpečiť podľa vyhlášky 100, a to tak, že všetky uzamykacie zariadenia, to znamená dvere, musí si uzamknúť, aby nedošlo k odcudzeniu, ďalej zaistiť všetky vetracie okienka a vo vozidle nenechávať veci, ako napríklad tranzistory, magnetofóny, kožuchy, iné cenné veci, treba písacie stroje a podobne. Tieto lákajú často páchateľov, aby tieto odsudzovali už v nočnej alebo dennej dobe, a to poväčšine na odľahlých miestach alebo miestach, ktoré sú nie osvetlené. My vám v dnešnej relácii chceme ukázať niekoľko spôsobov, ako zabezpečiť svoje auto proti neoprávnenému použitiu. Pravda, nájdu sa aj vynachádzaví zlodeji, ktorým ani tieto opatrenia nebudú prekážať, aby sa nedopustili tohto trestného činu. Veľmi rozšírená je bezpečnostná zámka na volant a spojkový pedál. Zaujímavá je trojdielna radiaca páka, ktorú navrhol Vladislav Kuchař z Brušperku. Náčrt konštrukcie uverejnil v minulom roku Sviet motoru vo svojom 48. čísle. Jej horný diel môžete jednoducho odskrutkovať a vziať so sebou. Kovodružstvo Zvičina v Jaromieři vyrába spínač, ktorý sa zapojí do elektrického okruhu vozidla a pri manipulácii s vozidlom prerušovane rozozvučí elektrickú húkačku. Veľmi dobrý a osvedčený spôsob, ako zamedziť odcudzeniu automobila, je skrytý vypínač zapaľovania. Súdruh vedúci, vo vašej dielni montujete takéto vypínače? Áno, montujeme ich na všetky typy vozidiel, ktoré u nás sú v prevádzke. Koľko stojí taký vypínač? Taký vypínač stojí cirka od 40 do 100 korún. A ako dlho trvá montáž? Montáž tiež podľa typu vozidla je to od pol hodiny až do takých 2 hodín. Majiteľov aut stále pribúda.
Nie každý má garáž a množstvo vozidiel parkuje pod holým nebom. Tým sa vytvárajú dobré podmienky pre autíčkárov, ktorých tiež neubúda. Neuľahčujme im situáciu našou nepozornosťou a ľahkomyselnosťou.